Príjemný dobrý deň, vážení občania. Vypočujte si oznamy Mestského rozhlasu. Mesto Sereď, referát životného prostredia, upozorňuje obyvateľov bytových domov, že zberné miesto na smetné nádoby neslúži na zhromažďovanie objemných odpadov, vriec s kuchynským odpadom z domácností a ani vriec s triedeným odpadom. Odpady sa vkladajú priamo do farebne rozlíšených nádob podľa druhu odpadu. Iba takto sa zabezpečí čistota a poriadok v okolí nádob v stoisku a nepríde k poškodeniu pletiva a stĺpikov, ktorým je zberné miesto oplotené. Občianske združenie Vodný hrad a Mestské múzeum v Seredi vás pozývajú na prednášku Ladislava Sojku Kone v doprave. Prednáška sa bude konať pri príležitosti 170. výročia prevádzky prvej konskej železnice a 140. výročia parnej prevádzky železnice na úseku Trnava-Sereď v piatok 9. decembra o 16. hodine o 17. hodine v Mestskom múzeu. Dom kultúry v Seredi vás pozýva na vianočný festival jogy, ezoteriky a zdravého životného štýlu s množstvom prednášok a sprievodných podujatí v dňoch 10. a 11. decembra 2016 v Dome kultúry od 10. do 18. hodiny. Mesto Sereď a Seredský spolok zimných plavcov pozývajú všetkých na celoslovenské stretnutie otužilcov v nedeľu 11. decembra v kempingu od 14. hodiny. Príďte povzbudiť našich plavcov. Tešíme sa na vás. Pozývame vás do knihkupectva Slnečnica, ktoré sa nachádza v objekte Kina Nova, vchod od Cukrovarskej ulici. Počas mesiaca december knihkupectvo ponúka 15% adventnú zľavu na všetky knihy, kúpené alebo objednané v knihkupectve. V knihkupectve Slnečnica tiež ponúkame knižnú novinku autora Jána Červenku, dlhoročného kapelníka súboru Ali Jazz Band pod názvom Seredská sága Ali Jazz Bandu, za uvádzaciu cenu 7,99 € aj z CD. Kniha bola vydaná pri príležitosti 70. výročia založenia tohto výnimočného jazzbandu. Otváracie hodiny knihkupectva Slnečnica sú v čase predvianočných sviatkov zmenené a budú od pondelka až do soboty od 10. do 12. a od 13. do 18. hodiny. V knihkupectve Slnečnica si tiež môžete objednať knihy a tak ušetriť na poštovnom. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 7. decembra na sledovanie mysterióznej drámy s názvom Planetárium. Začiatok predstavenia je o 19. hodine 30. minúte. Mestská polícia oznamuje občanom, že sa na Športovej ulici našiel psík rasy Stafford bielej farby s čiernymi škvrnami. Nie je čipovaný. Majiteľ si ho môže vyzdvihnúť na mestskej polícii.